rozmýšľame o tzv. Štartovacom balíku. Ešte detaily nemáme úplne doladené, ale my by sme boli veľmi radi, keby sme postupne zaviedli systém, kedy mladý človek, ktorý keď dokončí si školu, no strednú alebo aj vysokú, ale aby mal aspoň nejaké úplné vzdelanie, tak by mohol od štátu dostať nejaké štartovné. Čo už by bola nejaká významnejšia suma, z ktorého by potom buď splatil dlhy, ktoré mu mohli vzniknúť počas štúdia, lebo nemusel pochádzať z nejaké sociálne silnej rodiny, alebo môže tieto peniažky použiť na akoby časť založenia si svojej rodiny alebo bývania, alebo z toho sa môže rozhodnúť začať nejakým spôsobom rozvíjať si svoje budúce povolanie alebo malé podnikanie. My by sme to chceli spraviť buď formou veľkého jednorazového príspevku po dovršení určitého veku života, alebo po vzore niektorých iných okolitých krajín už teraz začať zakladať všetkým mladým ľuďom špeciálne účty v štátnej pokladnici, kde by štát každý rok priložil nejaké peniažky, ktoré by potom následne vyplatil týmto mladým ľuďom po dovršení života. Samozrejme, by to bolo spojené aj s tým, aby týmto ľuďom sme vlastne umožnili zostať na Slovensku, aby tu sa mohli rozvíjať, aby mohli ďalej fungovať.